Jo. Keď sa ti to nepáči, tak chod domov sa vyspinkať, daj si nikotín a ty bude ešte lepšie spať, uvidíte vtedy, ako to bude všetko letať. Ako v 90 rokoch, ako keby sa ti to nezdalo, ale toto sa ti nezdá, toto je sveta pravda, ako keby si jedol kebab, toto kebab je fajne, tak si to daj a chod sa vyspinkať. Mňa nezaujímajú tvoje lajky, zhľadnutia a všetko, čo dáš dokopy, lebo toto je rap, takto to tu funguje, ako kedy by si išiel, by si sa zasekol v tom. 2 minúty ticha, nikotín je látka ako Persil Jack, ktorá ťa nabudí, ako keby si nevedel, čo máš robiť. Ja si to neberem, ani nechcem, ani nikdy nebude. Jo. Sa choď vyspinkať, keď sa ti to nepáči, pusti si to ešte raz a daj si to na zvonenie, že ty si sa kus nedopletol. A vtedy uvidíme, jak to tu pôjdem, lebo ja si idem sám za seba. Tento track, toto bude ako pád, to bude to vypočítaj ako pán, vtedy toto budem dávať. Ako keby si sa mal naháňať so psom alebo s mačkom, to je to isté, ale tak sa, takto si budem ísť ako Eminem, keď sa ti to nepáči, tak to daj 50 Cent, ale jedno z toho to raz bude.